Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam s dúškom čerstvej vody v našej minútke zdravia. Pripíjam na nás všetkých a dnes by som sa chcel vyjadriť na otázku, ktorú mi často dávate a to, že čím je naša klinika celostného zdravia tu v Nitre výnimočná a čím je iná. Uzdravenie a zlepšenie zdravotného stavu, ktoré s ľuďmi dosahujeme, dosahujeme preto, lebo kombinujeme prírodné postupy a pracujeme s ľudskou energiou, respektíve s jej tokom v našom ľudskom tele nahromadenie neprirodzených látok v našom tele spomaluje alebo až úplne zastavuje prúdenie a tok energie v našom tele a to znamená premenu zdravia na chorobný stav. Mnohí tvrdia, že takýto prístup k ľudskému zdraviu je medicínou budúcnosti, ale to už dávno nie je pravda, pretože už aj my tu s tým pracujeme niekoľko rokov. Preto pre niekoho to ešte môže byť budúcnosť, ale je to už určite medicína prítomnosti. A obrovským tempom rastie, šíri sa po celom svete. Tá medicína, ktorú poznáme, tá klasická, samozrejme vidíme, že padá na kolena a krachuje. A nie divu, pretože padá aj systém, z ktorého táto medicína vzýšla a je to fantastická správa, pretože máme príležitosť konečne uchopiť všetku múdrosť prírody, ktorú sme nadobudli a posunúť ju a využiť v prospech ľudského zdravia. Záujem ľudí o celostný prístup ich k vlastnému zdraviu rastie neuveriteľným tempom. Mnohí pochopili, že klasická medicína síce rada lieči, ale nerada uzdravuje a vidí zdravých ľudí. Dá sa to pochopiť, pretože keď sa pozrieme na to, že farmaceutický kolos sa stal najbohatším odvetvím na tejto planete, len logické vysvetlenie nám hovorí, že musí mať enormné množstvo chorých ľudí. To znamená, že pre nich ani zdravý, ani uzdravený človek nie je prínosom. Mnohí ľudia, ktorí v tomto kolose pracujú, vedia, čo robia. Vedia, že sa obohacujú na úkor zdravia a šťastia iných a preto som ich nazval, že sa stali obchodníkmi s ľudským zdravím. Ale každý má na výber, môžete si vybrať buď zdravie a kvalitný život, alebo mizerný, Bolestivý a predčasný odchod z tohto sveta. Ale ak patríte teda medzi tých, ktorí preferujete prírodné postupy pred chémiou a agresívnymi zákrokmi, možno sa stretneme práve tu u nás v Nitre na klinike celostného zdravia Studio IQ a ja sa budem veľmi, veľmi na vás tešiť.